Tak ja vás zdravím. Chcel by som natočiť video, nejaké porovnanie vlastne týchto troch motorov, ktoré montujem momentálne. Máme tam dva Bafangy a jeden ten Tongsheng. No a vlastne dať vám nejaký taký obraz alebo nejaký návod, že ktorý si vybrať, keď sa rozhodujem, že by som si chcel bicykel preskladať na elektro. Tak v podstate Tongsheng a ten Bafang 02 sú 750W motory, kde v píku pri plne nabitej baterke sa výkon blíži niekde ku 1200W. Potom je tam ten Bafang HD, to je vlastne ten robustný, veľký, ťažký motor. To je vlastne tento motor a tam je ten výkon 1000W menovitý a v píku sa to hýbe až niekde ku 1700-1800W podľa zvolenej baterky. Teraz ktorý si vybrať? Pokiaľ chcete bicykel používať aspoň trošku podobným spôsobom, ako ste ho používali doteraz a berete bicykel ako stále bicykel, nejako niečo silnejšie, tak určite vám stačia tie 750W motory, čiže buď ten Tongsheng alebo ten Bafang 02. Ten HD-čkový motor by som odporučil možno niekomu, kto jednoducho si chce užívať ten výkon, chce si užívať, dajme tomu tú jazdu len na ten plyn, že má to niečo ako hybrid medzi ja neviem, babetou, mopedom, skútrom a bicyklom. HDčko by som odporučil pre človeka, čo je dajme tomu ťažší a jazdí veľa do kopcov, respektíve prevažne jazdí v tých kopcoch, strmých kopcoch, lebo ten motor je celkovo hodne predimenzovaný, je aj o niečo väčší, ťažší, celé to je také robustnejšie, má silnejšiu prevodovku a ten motor sa v porovnaní s tými 750W motormi toľko netrápi v tých kopcoch a vôbec sa toľko nezahrieva, čiže ten motor je hodne jednoducho predimenzovaný. Určite si treba uvedomiť, že ten HD-čkový motor, jeden taký typ, na čo si dať pozor, má dosť veľkú tú prevodovku, vlastne tú časť motora, ktorá je na strane prevodníka. Dosť často býva problém pri týchto HD-čkových motoroch, že vlastne ten offset reťaze je dosť vyosený, keďže originál prevodníky alebo tie ozubené kolieska, ktoré sa dávajú na motor, tak nemajú taký veľký offset, čiže tá reťaz ide ako keby von z rámu a tým pádom vám ju kríži, čo sa týka zadného kolesa a predného prevodníka. Dá sa to riešiť, určite sú na to nejaké také tuningové tieto prevodníky, ktoré sa dajú kúpiť s tým väčším offsetom, ale treba na to myslieť, jednoducho je to zase nejaká ďalšia investícia a celé to treba jednoducho doladiť, keď vlastne sa bavíme o tom HD-čkovom motore. Ozaj je to motor pre niekoho, kto vyslovene ide po tom výkone a chce si užívať aj tú jazdu na plyn. Čo sa týka tých 750W motorov, určite pre drvivú časť ľudí bude úplne dostačovať. Ten motor má výkonu, jak ten Tongsheng, tak ten Bafang má výkonu na rozdávanie. Veľký kopec, malý kopec, je to úplne jedno, tie motory fakt fungujú. Nemajú ten taký kopanec, alebo nemajú predsa ten výkon ako ten Bafang HD-čkový. Stále pripomínam, že ak by niekomu náhodou nevládal ten motor do kopca, tak nie je to problém toho motora, ale je to problém toho sprevodovania. Buď treba dať dozadu väčší rozsah zubov, alebo vpredu dať menší prevodník. Je to len o tom, o ničom inom. Ten motor pracuje v nejakých otáčkach, v ktorých sa cíti dobre a vlastne vy tým preraďovaním ten motor dostanete do tých otáčok a vtedy ten motor má tú silu, ktorú od neho čakáte. Takže ak vám náhodou nevládze do kopca, určite to nie je tým výkonom. 750W motory fakt vedia vytiahnuť veľa. Stačí mať len dobrý prevod zaradený. Teraz ako sa rozhodnúť, či chcem ten Bafang 750W, čiže Bafang 02, alebo chcem ten Tongsheng. Tongsheng oproti Bafangu má snímač tlaku na pedále. Znova to v rýchlosti poviem, je to o tom, že Bafang sníma iba po otočenie klúky. Vy vlastne začnete krútiť a ten motor nevie, či tlačíte, či netlačíte, či idete do kopca, či nie. Ten motor sa začne rozbiehať. Ten Tongsheng je taký ako keby smart systém, alebo viacej múdry systém, tým, že vlastne on sníma ten tlak do pedálov. Tým pádom určite to viacej imituje to klasické bicyklovanie, menej sa staráte o dopomoc, viacej si užívate vlastne to pedálovanie s tým, že ten motor jednoducho niekedy vypne, niekedy zapne, niekedy vám viac pomôže, niekedy menej, je to celé také ako keby automatické. Pri tom Tongshengu musíte trošku do tých pedálov sa opreť. Tie Bafangy fungujú tak, že keď si to nastavíte na väčšiu dopomoc, tak vy v podstate pedálujete úplne na prázdno.
Tongsheng je v tomto taký klasický bicykel s tým, že vám jednoducho pomáha. Cenovo Bafang Tongsheng, tieto 750W, Bafang vyjde trošku drahšie, no ale zase na druhej strane treba povedať to, že, jak som aj v minulom videu vravel, ten Tongsheng je nový motor, od januára sa v podstate predáva a zatiaľ na ňo nie je veľa dielov náhradných. To treba mať určite na pamäti. Myslím si, že tie diely budú, zatiaľ jednoducho sa toho veľa zohnať nedá. Je pár dielov, ale nie je to také ako s Bafangom. Na Bafangy zoženiete hocičo hocde. Čiže skúsme to si tak nejak zhrnúť. 750W motor, či už Tongsheng alebo Bafang, pre 90% ľudí bohate stačí. Celé to je o tom sprevodovaní. Ak chcem bicykel používať ako bicykel, len s tým, že bude mať dopomoc, odporúčal by som ten Tongsheng. Ešte určite spomeniem, že Bafang motory, či už tá 02 alebo HD, sa dajú programovať. Tým pádom vy viete zmeniť hodne tie parametre, ako sa ten motor správa. Určite sa dá programovať aj Tongsheng, ja s tým nemám osobne skúsenosť. Nezaujímal som sa o to, pravím, je to nový motor, možno niečo poštudujem, možno tam sa bude tiež niečo meniť. Ale ide o to, že vlastne tie Bafangy vy ako keby tým programovaním simulujete ten torzný snímač alebo ten tlakový snímač na pedále. Nikdy to také nebude ako pri tom Tongshengu. Takže zhrnutie by som to tak povedal. HDčkový, ten najvýkonnejší motor, to je pre ľudí, čo proste ide im vyslovene o ten výkon, o tú silu, o ten krúťak. Ako keď si niekto kúpi proste silnejšie auto, jednoducho baví ho ten výkon. Je s tým taká zábava, ale už sa to odkláňa od toho klasického bicyklovania. Samozrejme, vy keď ten motor nastavíte na slabšiu dopomoc, tak stále bicyklujete na ňom, len je to také predimenzované celý ten motor. Je to jednoducho pre niekoho, kto chce niečo robustné, naozaj ho žmýka ten motor, na plyne chodí do kopcov a neviem čo, jednoducho ten motor to zvládne. Tie motory, viem, že keď sa tam robia tuningové kontrolery, tak viem, že ten motor nie je problém vyhnať až do nejakých 3000-4000 W, čiže ten motor sám o sebe veľa zvládne. To je HDčkový motor. Bafang 02, čiže 750W, by som odporúčil v podstate hocikomu. Tam je to len o tom si zvážiť, že či vlastne chce mať tie plusy, že dajme tomu to programovanie, náhradné diely a podobne, alebo radšej si zoberiem ten Tongsheng, ktorý je menej síce známy, nie je toľko ešte zatiaľ dielov na to, ale má ten tlakový snímač na pedále, či sa to viacej podobá tej klasickej cyklistike. Ťažko sa to opisuje, ideálny stav je, keď jednoducho si tie bicykle človek vyskúša, respektíve tie motory a sám si povie, že ktorý mu asi viacej vyhovuje. Jasné, že sa to v bežných podmienkach veľmi nedá. Výkonovo by som sa nebal ani u jedného z tých motorov. Spoľahlivosťou takisto by som sa asi nebal. Tých Tongshengov je zatiaľ málo, ale tie, čo robili predtým verzie, s nimi tiež dáko nebol problém. Určite Bafang je taká klasika. Overené diely, sú tu dlho jednoducho a je to taká, povedzme si, viacej možno istota ako ten Tongsheng. Možno, neviem. Môže byť, že ten Tongsheng vydrží nezmysel, hej, a nebude s ním problém. Takže toľko asi k tým motorom. Nejak viac vám to asi opísať neviem. Kľudne sa spýtajte, ak niečo vás zaujíma. Viete, je to nejaký pocit z bicyklovania. Ťažko sa vám to opisuje. Vrajím, ideálne, keby si človek na to sadne. No a ešte by som chcel povedať, veľa ľudí sa pýtalo na nejaký odkaz a podobne, kde sa to dá celé zakúpiť. Problém bol v tom, že ja proste odkaz nemám. Ja komunikujem už dlhé roky priamo s niekým v Číne, ktorý vlastne mi vybavuje nejaké veci, ktoré sa objednávajú a cez neho ja berávam aj tieto motory, aj vlastne batérie a všetko, čo k tomu treba. Tak som to vyriešil tak som sa s ním dohodol, že jednoducho spravil sa nejaký, nazvem to e-shop, ten vám dám určite niekde do popisku videa. Tam som dal tú ponuku, ktorú momentálne viem ja zohnať, ktorú mám overenú. Kľudne si tam môžete naťukať, nakonfigurovať, že čo chcete a podľa toho ja tie diely objednám. Ja objednávam na týždennej báze. Vy pokiaľ objednáte a trafíte sa do tej týždennej bázy, že Číňan mi to ešte neodoslal, tak do týždňa to viem dodať. Keď nie, tak treba rátať tie možno až 2 týždne. Ale vravím, väčšinou do týždňa všetko príde. Kľudne pozrite ten e-shop, aspoň si urobíte nejaký nástrel ceny. Akékoľvek otázky, píšte mi butunák do komentárov, snažím sa to odpovedať, alebo mi napíšte na WhatsApp, číslo tiež bude v popise
alebo kľudne na tom e-shope je vpravo hore kontakty a tam je kontaktný formulár, kľudne môžete mi aj tam napísať. Snažím sa na všetko reagovať. Takže toľko z mojej strany. Toto bolo len také video, nejaké porovnanie, možno som trošku vám to ozrejmil, že aký je rozdiel medzi tými motormi. A ďalšie video určite chcem robiť ohľadom týchto offsetov reťazí, keďže to býva taký jeden z najčastejších problémov pri tej montáži. Ako jednoducho dostať tú reťaz pekne do roviny, aby ju nepriečilo. Takže toľko z mojej strany, zatiaľ sa držte.